Ježiš, aký rozštep si urobil? No čo je, budem s tebou hrať fucík, aha. Čo si jak? Nového videa, v dnešnom videu budeme hrať takúto hru. No, čo si dáme? Dáme si klasický, samozrejme. Klasickú, dáme si ľahkú obťažnosť, lebo toto je docela ťažké. Dáme si prvý chapter, lebo tam ako jediný viem hrať. Daj ho do detskej izby, my ťa naučíme lekciu. Teraz od nás skús utiecť. Tak sme hre. Dúfam, že sa vám takáto časť bude ľúbiť. A my nejdeme hľadať veci, nepotrebujeme, ideme to speedrunnúť. Si tu? Dobre, nie? Tak, zatvoríme. Nice, nožnice. Nožnice sa nám budú hodiť. Nice, to je skvelé. My potrebujeme niečo inakšie. Babi? Babka si tu? Asi ešte ne. Ukáž? Yes, máme pakľúč. Babi? Babi, ahoj! Ahoj, ty zasran. Nehaj ma, babi, nehaj ma! Nenehám ťa, ty zasran. No tak asi nič. Dobre, no aspoň vieme, kde máme skryté veci. Kde si, babi? Tam babka. Babi, haló. Kde si tu není? Babi! Neutečieš. Ale utečiem ti, neboj sa. Rýchlo! Fú. Kde si, vnúčik, poď sem. Nikde nie som, babička, nikde. Fakt nikde nie som, fakt. Takže skúšame ísť takto. Babi, odišla si? Mám ťa. Nemáš ma, babi, nemáš ma, naozaj ma nemáš. Ja sa ti tu schovám a môžem tu čakať celý čas. Ja by som túto hru chcel inak aj prejsť a... S kým sa rozprávaš? S nikým sa nerozprávam, s nikým. Čo, máš schizofréniu? Nie, nemám schizofréniu, čo si ty? Babka jedna sprostá. Chceme ísť pomaly. Babi, už choď preč, akože, dobre? Môžem ísť, vypneme kamerové systémy. Kde to je až? Nie, babi, nehaj ma! Babi, džuk. Tam máš. A ešte sa mi smej, ty, jedna. Dobre, teraz ideme pri ten štipce a odštipneme to tam. Okay. Jasné, že sem akurát ide. Blbá babka. Kde si ty zasran? Zase si v tom mojom baráku. Áno, som v tvojom baráku, tak ma tu nehaj, prosím ťa. Som prišiel k tebe na prázdniny. Už aby som ťa tu nevidela. Ale s tou babkou už niekedy. Sleepy Bees. Tak ideme potichučky. Sneaky Peaky Light. Rýchlo. Štipce. Použiť. Máme. Odštipli sme to. Ideme sem, ideme nájsť zelený kľúčik. Kde je zelený kľúčik? Je to vlade. Haló? Ježiš! Nehaj ma, babi! Babi, nehaj ma! Ja ti zoberiem ten zelený kľúč. Nezobereš mi žiadny ty zelený kľúč. Ja ho zoberiem, aha. Není tu! Kde je? Kde si ho dala? To ti nepoviem. No to mi bolo jasné. Choď už preč. Ja! Čo ma tam seklo?
Jen to tak ja idem preč, babi, dobre? Tak ja otečiem takto. Šup. Šup. A sem sa schovám, že šup. A vybavené. Babi, ideš sem? Zahráme si schovávačku. Kde? Či to až tak dlho trvá? Ja som myslel, že to bude. Ty si tam, ty špina. Nevolaj ma špina! No budem ti hovoriť, že si špina, ty. Špina. Prestaň! Neprestanem. Skúsim toto prehľadať poriadne. Ale neviem. Asi to fakt nič není, lebo... Nič to neviem. Podľa mňa je to, ja som privolal, že? Ja to tam sa musím prehľadať. Ada je tu! Hej, Džuki. Hej, Josiak pomala, ha? Ha? No, asi ťažko. A tu je ten zelený kľúč, nice. Mám ho. Dobre, čau. Idem sa sem schovať. Máme zelený kľúč. No, vidíš ten zelený kľúč? Jasne, veď som sprostá. Ale si moja. Ale si. No. Počkáme tu. Vidíte, o čo je zelený kľúč? Neviem, či to viete. Ale hlavne, že ja to viem. My potrebujeme pílku si zobrať. Potrebuješ dosku, aby si opravil túto podlahu. Neboj sa, ja viem. Pílku, jak som hovoril. Sneaky picky leg, samozrejme. Pílka. Babi? Babi tu nie je. Ja si pre istotu tuto otvorím dvere. A dobrú. Šup. Sem rovno. Trochu džuky urobíme. Dedo, kde si, detko? On tu vláda si zásadiť toto. Auto je možné opraviť. Nie zdá, ale je to tak. Jo, ideš už. Čo, netrvalo ti to trochu? Oddychoval. Si mal čo, odpolený spánoček? Dá sa to tak povedať. No však to mi bolo jasné, detko môj. Babka, tu není, to tak vyzerá. Babka, si položím dosku. To si zoberiem. Babi, kde ste? Detko? Nejedno, čauko. Ja idem sem a teraz. A tu by sme si potom mohli spraviť, prečo je to raz po anglicky, raz po slovensky. Toto si zoberieme a paralýzer si môžeme urobiť. Nice. A toto potrebuješ niečo ostré, aby si otvoril trezor, šrobovák by to urobil, aha. Jak tam je? Čo je moja sprostučka? Ja počkám, kým si ty odídeš, potom ja si tam zoberám kladívko, rozbijem tam pár vecí a by som vám aj rozbil nábytok. Áno, choď moja, poď. Choď preč, presne tak. Naozaj odišlo? Vyzerá, že hej. Moja chvíľa. Rýchlo si toto zobrať. A máme kladivo. Stíham? Poďme, detko, poďme. Ja sa ti postavím sem, že poď sem. No poď, poď. Ježiš, ty si ale z prostučky. Jak som to tam dal? Yes, ja som sa aj stihol schovať. Tak, ja idem sem. Tak nejdem tam. Ísť. Babi? Babi tu asi není akurát. Tak, našiel si prvú časť paralizéru. Môžeme poskladať paralizér, nice. Máme dosť nábojov. Dobre. Tak poďme tam.
Mne sa stalo tuto, že tam na tom som padol ja. A mám paralizér. Detko. Kto tu není inak? Dedo. Poď môj, poď. Ježiš, aký roštep si urobil? Uj. Babi? Jessie sa hodila jak bránár. Bože môj. No čo je, budem s tebou hrať fucik, aha. Uj, čo si jak? Uj. Žiadne fauly, nič. Aha, tuto máme šroubovák. Tak ja si túto pištol dám niekde sem. Pre ten šroubovák si pôjdem. Ale ešte potrebujem nájsť červený kľúč. Tu je! Mám červený kľúč, nájsť ľudia. Mám červený kľúč. A nemám som ho tu, ok. Tak ideme tam. Zatiaľ, kým sú oni paralizovaní. Tak, ideme prešroubovať, ideme si pre tú debilinu. Pre toto. Vždycky by som to mohol aj dohrať túto hru. Mal by som to niekedy aj chapter 2. Je veľa tých chapterov a Squid Game bola môj najúspešnejší, lebo to má... Je to moje najúspešnejšie video, nie short, ale video. Aha, mám ten kód, čo tam bol, hen... Detko, akože Ty nemyslíš vážne. Ja ti akože ukradnem to auto tak či tak, čiže neviem, prečo sa ty tuto snažíš. Počkaj môj, počkaj, ja si zoberiem túto paralizér na vás. No poď môj, poď, kde si? Poď, ježiš. Jaj, čo si tam skolaboval? Aha, poď babička, no poď. Ježiši, vy ste ale sprostí. Mám. Díky, kľúče od autíčka. Thank you very much. Tak. Ježiš, dedo, čo si padol? Ježiš, pohode si? Prepáč, trošku som ťa postúpal. Poď tam, sem ťa dám, že šup. Tu buď. Jak má zatvorené tie oči. Nice hra. No, ukáž to, čo tu môže byť. Môžem všetko ničiť takto. Toto nemôžem. Ja som sa tak zlakol. Ježišmaria. Ja som sa tak zlakol. Padivo sa mi bude hodiť. Ty sprostá babka. Keď ma ešte raz zabijú, tak ukončím video. Potom v druhej časti, keď dáte 3 lajky, tak... Peace. Prečo mi nešlo zobrať? No tak ľudia, tak toto bude koniec videa. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. A s vami sa tu lúči Macko. A čaute!